No, nová elektrika hotová. Kabel z nástrešáku je fuč. Čo som musel spraviť? Rozbiť nohu na skrinku, aby som tam vedel dotiahnuť nové káble. Lebo teraz už všetko do zeme. Takže všetko do zeme. A ja mám stĺp na opačnej strane. Cenovo práca elektrikára 120 €, podvrtání cesty 300, 250 € bol materiál, zvyšek byrokracia. Nová elektrika 1000 €. Nová brána. Jediné, čo mi tu vadí, škaredé auto. Brána sa pekne pomaly otvára. Kočko dá. Otvára. Skrinka od brány, skrinka od novej kanalizácie. V podstate by som vešol aj tareto cez bráničku. Cez bráničku. Tu mám novú kanalizáciu. Pod poklopom je 2-metrová nádrž, čo mi čerpadlo. A klasika. Cena okolo 900 €. 200 € bol materiál. Zvyšek byrokracia. Kočko dá, čo ty robíš tu moje? No, to ti ide dobre. To mňaukota. Je. V kanalizácii prevízna šachta. A pozrime. Kočové výrobky. Jeden. Čo si ty? Skočka. Žmúrka. Špízel. Pamprlík. Pažrutek, ako vždy nažraný a spí. Výlez premačky na povalu. Tade potom idú na povalu. Moje leháro. Takto už to vyzerá ako dom. No, ešte obložiť to tie 3 stĺpiky. Tu mám materiál pred dom, zatrávňovačky. Tu sme v garáži. Zatrávňovačky. Všade kam pozrieť zatrávňovačky. V garáži zaujme tak maximálne strop, nedokončený ako samozrejme, a super húpačka z paraglidovej sedačky. Tady by sa šlo na povalu, ale tam je strašný bordel, takže ideme dál. Momentálne pracujem tu. Tu si robím chodník do zahrady, čo mi zvýšila zámková. A teraz montujem toto plot, pretože už na tento starý hnilý hrdzavý sa mi nechce kúkať. Chodník je asi z 8 druhov zámkovej, také zbíšky, kde sa čo našlo. A neviem, dám sem taký malý pohľad na svoj bordel. A tu sme v zahrade. Jahodová plantáž, vedľa jahodová plantáž, za tým jahodová plantáž. Dominuje mi tu tomu
Pavlína, čo ja viem, 6 rokov, možno stará 6 rokov. Viac nemá, tak to už není vidno. Za ňou je ďalšia Pavlína, ale tá je o mnoho menšia. Tak keď pozriem na ten kmen a na ten kmen, tak je tam rapidný rozdiel. Toto fajnová čerešňa. A tam koniec záhrady, ani není vidno. Tam ako je to tá stavba, tam končí záhrada. Tu som spravil takýto plod od suseda. Ja už nikdy na neho nemusím pozerať. Žmurka, klasika. Nič iné nerobá, len žeru a píp. A tu si pestujeme meta, medovka, levandula. Zobudili ju. Zobudili ju. Spízel. No, ty máš špízlové oči zalepené. Pozrieme jednu. Tak skúsim. Že ten, kto tu ešte nikdy nebol, vítajte u nás. Na chodbe svetlá, vianočné svetlá. Teraz už je tu tma, tmúca. Ale inak, ako vojdem, už aj som v kúpeľke, keď chcem. No, toto nebude dobre vidno. Nebude dobré. Blikajú tie ledky. Vedľa kúpeľky je špajza, ale tam sa nedá vojsť, lebo je veľmi mini pipi a veľmi plná. Toto už som v spálni. Spálňa, takto vidím z chodby. Levíka za postelou. Tu v spálni tento nábytok v akciovej cene 220 €. Skriňa rohová aj s postelou. Za výpredajovú cenu. Kút spálne, zábava spálni. Toľko. Skúsime, čo je dobré v kuchyni. Takto vyzerá zariadená chodba. A to už sme v kuchyni. Priestor je tu otvorený kvôli krbu. Nech sa dobre toto vymieňa.
vzduch a ten jeden maličký krb, čo tu je, pohodlne vykúri celý dom. Nedá sa tu žiť 30-32 stupňov, keď ide krb v zime. No samozrejme by muselo vonku trocha mrznúť, že by tu neboli také teplá. Obývačka. Obývačku som dostal od bráchu, tá je pekne zdarma. Žiadna cena. Gaučík, čo som na neho čakal pol roka, kým ho vyrobili, lebo chýbali nejaké súčiastky. Tu máme obraz od čo to bude? Asi švagrina z Rumunska. Krb, malý krbík. A skúsim ešte prednú izbu. V prednej izbe máme nič. Tu je rehabilitačné centrum. Orchidea jediné, tak pekne kvitne. Takto vidím susedom na úrad. Tu mi kvitnú nádchovníky. Tak, nádchovníky. Tu je odraz od svekruši. Rehabilitačné centrum. Čo ešte? Amazonská lampa. Jediné, čo som na Amazone kúpil, a aj tak mi to neboli schopní doručiť. Že prehliadka stačí. Kuchyňa bola robená na mieru, takým štýlom, že sme si vybrali skrinky a tu sa zložili a upravili, pretože tento roh mi nevychádzal. Ani ten roh mi nevychádzal a na dĺžku to nepasovalo. Takisto ako ani tento roh mi nevychádzal. Keď ho otváram, LTT. Mikrovlnka, čo som vyhral v Amazone na súťaži. No a to bude asi tak všetko. Pozrieme ešte kočky. Chádoš 1. 2. 3. 4. A zvyšok nezvestný.